Niektorí pri vode, iní zase v sedle v prírode strávili voľný deň. V lyžiarskom stredisku v Drozdove sa zišlo vo štvrtok až 380 cyklistov, nie však rekreačných. Konalo sa tam 5. kolo horskej cyklistiky. V podstate postupne sa nám podarilo vybudovať pretek na úrovni medzinárodného preteku. Tento pretek je zaradený v kalendári Medzinárodnej cyklistickej federácie pod kódom C2. To znamená, že pretekári, ktorí tu jazdia, zbierajú body do svetového rankingu a zároveň aj na nomináciu na olympijské hry 2020 do Tokia. Počas dňa sa postupne vystriedali všetky kategórie, od tých najmenších až po kategóriu elit. Máme vybudovaný veľký okruh, stredný a malý. Mini žiaci jazdili na tom najmenšom okruhu, mladší, starší žiaci jazdili kombinovane malý, veľký okruh a elitiaci jazdia vlastne 6 veľkých okruhov, čo predstavuje časovo zhruba čas víťaza okolo hodiny 3 štvrte. Organizátori, ako aj súťažiaci, si prešli všetkým, ako pádmi, tak aj búrkou v cieľovej rovinke. No, víťaz mohol byť len jeden. Napriek tomu, že vo štvrtok štartovali pretekári aj z Poľska, Maďarska, Čiech, Ukrajiny, Lotyšska, Francúzska či Rakúska, na stupne víťazov sa zväčša stavali Slováci. A tak v kategórii mini chlapci zvíťazil Michal Šichta z Tučianskych Teplíc, v kategórii mini dievčatá Lucia Hudková z Dohňan. V mladších žiakoch zvíťazil Adam Mrocek z Dohňan, v mladších žiačkách zase Zina Kassandra Polik. V kategórii starší žiaci sa na najvyšší stupienok postavil Martin Schwarzbacher z Podbrezovej. V starších žiačkách bola najlepšia Tamara Sochanová z Košíc. U kadetov si zlato odniesol Matúš Jakub Koreň, z kadetiek bola zase najlepšia Teresa Kurnická. Kategóriu Master A vyhral Tomáš Hauser z Košíc, kategórii Master B Milan Beréni z Oslan a v kategórii Master C zabodoval Peter Šichta z Tučianskych Teplíc. U juniorov sa na najvyšší stupienok postavil Tomáš Meriač, u junioriek bola najlepšia zase Radka Paulechová, obidvaja z klubu CIS Akadémia Petra Sagana. Samozrejme som šťastná z toho. Bol to náročný pretek, ale prišli aj zahraničné pretekárky, takže to bolo o to ťažšie poraziť ich, ale som šťastná aj spokojná s výsledkom. Celkom som šťastný, že konečne to vyšlo, pretože tento rok som mal trocha aj viacej nešťastie ako inokedy. Zlomené zápestie, ešte som teraz mám ho zošrobované, som štartoval aj s ortezou. Ale tak konečne toto dostal a týždeň dozadu na preteku Bedřichove sa nedokončil, som mal ešte trocha zdravotné problémy, som mal nádchu nejakú slabšiu, ale dneska to už bolo lepšie. V najvyššej kategórii žien sa zadarilo Tereze Tvarúškovej z Čiech a elit kategóriu mužov vyhral Attila Walter z Maďarska. Riaditeľ pretekov pán Milan Husenica odozdáva prvému. It's hard to say anything because bol som tu aj minulý rok, ale skončil som ako druhý. No tento rok som sa viac snažil a aj počasie vyšlo až na ten dáž v závere, ale som rád, že sa mi tento rok zadarilo. Určite sa sem ešte vrátim. V podstate toto je, máme tretie kolo slovenského pohára. V rámci Slovenska o 2 týždne máme majstrovstvá Slovenska vo Srblii. Taký medzinárodný pretek v nedeľu je svetový pohár vo Val di Sole, kde tí jazdci, ktorí tu jazdia, tí najlepší, vlastne zajtra odchádzajú do Talianska na svetový pohár.